Junwoo sa prebúdza sám vo svojom bytovom byte na poschodí svojej rodiny. Videl odkaz od svojej matky, že zvyšok rodiny odišiel a že si má kúpiť potraviny, pretože v skrini je málo jedla. Junwoo zapína počítačovú hru a začína streamovať. Jeho hru naruší správy z novín, ktoré mu prinášajú jeho spoločníci v hre. Junwoo sa pozrie na televíziu a vidí, že bolo nahlásené veľké množstvo násilných činov a útokov. Počuje krik zvonku a vidí ľudí, ktorí bežia, kričia a niektorí sa násilne hrízli a škrábali. Počuje aj hluk z chodby a keď sa pozrie, do jeho bytu vojde človek, ktorý tvrdí, že je jeho sused. Junwoo ho poprosí, aby odišiel, ale on odmieta. Junwoo potom vezme nôž a vidí, že oči jeho suseda začínajú krvácať, čo naznačuje, že je nakazený a čoskoro sa začne meniť. O niekoľko sekúnd neskôr sa sused začne chrčať a útočí na Junwooa. Junwoo sa snaží, ale dokáže ho odohnať z dverí, kde ho nakazený jedinec oberá. Junwoo zaklamuje dvere svojou chladničkou a sleduje správy. Dostane správy od svojej matky a dozvie sa, že sa tiež skrývajú, ale nemôže sa s nimi skontaktovať, pretože vypadlo spojenie. Priraďuje, čo zostávajúcej strave zostáva a pripravuje sa vydržať ďalší deň. Dozvedá sa zo správ, že nakazení prejavujú kanibalistické správanie a mali by sa vyhýbať. Vírus sa šíri krvným kontaktom z uhryznutia alebo bodných rán. Junwoo sa potom rozhodne nahrať fotografiu seba a svoju polohu na sociálnych médiách, dúfajúc, že to niekto uvidí. Položí svoj smartfón na malý dron a pokúsi sa ho vyzdvihnúť, aby získal spojenie. Táto myšlienka zlyháva, pretože jeho dron už nemá dostatok batérie. Junwoo vidí policajta, ktorý beží po uliciach a bojuje s nakazenými, ale rýchlo ho prekonajú. Junwoo volá policajtovi, ale nemôže mu pomôcť. Počuje prichádzajúci zvuk z pozadí a vidí, že nakazený sa mu podarilo preniknúť. Nakazený sa snaží otlačiť chladničku a Jun bol nútený vyšplhať sa na balkón. Stíhaný nakazený po ňom beží, ale spadne zo strany. O niekoľko dní neskôr Junwoo siahne po alkohole, aby sa udržal hydratovaný. Dozvie sa zo správ, že nakazení si stále dokážu udržať nejakú formu inteligencie a môžu vykonávať jednoduché úlohy, ako je otváranie dverí. Niektorí si dokonca pamätajú zručnosti získané vo svojom povolaní. O 2 týždne neskôr Junwoo tancuje opitý na rume. Halucinuje, že jeho rodina sa vrátila zo svojej cesty. Objíma svoju mamu. Zobudí sa z transu a začne plakať. Neskôr sa pokúša získať spojenie tým, že položí svoj smartfón na koniec Selfie Palace a predlžuje ju na balkón. Naťahne sa a konečne dostane hlasovú správu od svojej rodiny. Prehrajú a dozvie sa, že jeho matka, otec a sestra sú všetci spolu skrytí v otcovom kancelárskom priestore. Junwoo je zdúchaný, keď počuje, že správa jeho matky sa postupne mení na krik a plač. Počúva, ako jeho rodina je zjedená živá a zomiera na rukách nakazených. Nevediac, čo iné robiť, Jun chytí golfový ký a útočí na chodbu plnú nakazených. Snaží sa zbiť a zbúrať čo najviac z nich, kričiac na nich. Ruch privádza viac nakazených a Jun je rýchlo prekonaný. Vyťahne sa zo svojej zúrivosti a uvedomí si, že sa musí dostať späť. Obchádza chodbu okolo niekoľkých nakazených ľudí a dokáže sa schovať a podarí sa mu skryť späť do svojho bytu. Na deň 20 vidí explózie v metropolitnej oblasti a vypadne elektrina a voda. Bez jedla, bez vody a bez rodiny sa Junwoo rozhodne ukončiť svoj život. Vyrobí si z drôtov slučku a obesí sa v obývacej miestnosti. Keď sa škrtí, vidí na seba lúč laserového svetla z bytu vedľa jeho. Nakoniec padne na zem. Beží k oknu a vidí ženu, ktorá na neho pozerá cez ďalekohľady. Machruje na ňu a ona mu odpovie. Eubin sleduje muža, ktorý sa práve pokúsil zabiť. Počuje zvuk zvonka svojho bytu a pripravuje sa aktivovať improvizovanú pascu, ktorú si pripravila na prípad, že by sa nakazení prelomili cez jej dvere. Hluk ustúpi a ona zaspí. Junwoo sa ráno prebudí a hľadá Juben. Vymenia si mená ukazovaním ich na mobilných zariadeniach, ale sú prerušení, keď nakazený vstúpi do Jubenovho bytu. Dostane sa do pasce
a ona ho rýchlo zabije sekerou. Na druhý deň Eubin vidí, že Jun-woo je hladný a pokúša sa prehodiť lano na Yubenov byt. Padne to na ulicu, uprostred davu nakazených. Jun-woo to vidí a chytí svoj dron a lano lieta k Eubinovmu bytu s fyzickým spojením. Potom mu Eubin pošle jedlo. Na nešťastie si Lana všimol jeden hasičský zombie a začal zaň ťahať. A keď zatiahne za lano pripevnené o stôl, zhodí a omráči Eubin. Jun-woo sa snaží dostať svoj dron, aby vyletel a zrazil hasiča z lana. Snaží sa čo najlepšie vyrušiť stúpajúceho nakazeného muža, ale dron sa rozdrvil na kusy. Len čo hasič dosiahol balkón, Eubin príde a odreže mu ruku. Neskôr v noci Jun-woo vyrazí k svojmu susedovi hľadať jedlo a zásoby. Dostane sa do susedného bytu a nájde zásoby ako horolezecké vybavenie a kempingové vybavenie. Keď si vezme jedlo, jeho sused ho zaútočí a vznikne boj. Jun-woo sa bráni a podarí sa mu uniknúť z bytu. Získa viac jedla, vody a niektoré zásoby vrátane páru rádiových spojiek. Jednu z nich pošle Yubenovi cez lano a začnú komunikovať prostredníctvom nich. Dvojica spolu zdieľa jedlo a Eubin si všimne, že sa im páči rovnaké jedlo. Jun-woo ďakuje Yubenovi za záchranu jeho života, ale Eubin odmieta zobrať zásluhy a tvrdí, že nezachránila jeho život. Ale on si sám zachránil život svojim rozhodnutím prežiť. Zistí sa, že aj Eubin sa pokúsila o samovraždu so zlomenou slučkou visiacou z jej stropu. O niekoľko dní neskôr a horda nakazených na uliciach začne bežať a vstúpiť do ich budov. Nakazení bežia cez chodby, hľadajúc akýchkoľvek preživších, na ktorých nárazia. Yubin vidí, že 8. poschodie v budove Jun-wooa je najtichšie a rozhodne sa, že by mali ísť tam. Eubin zostupí na ulicu a nájde zbraň. Bojuje s nakazenými a takmer ju zabili. Ale Jun-woo sa objaví a dvaja sa vydajú na 8. poschodie. Na 8. poschodí narazia na skupinu nakazených a dostanú sa do kúta na konci chodby. Našťastie sa otvorí dvere a muž sa objaví a zachráni ich pred nakazenými. Vstúpia do bytu muža a zdieľajú jedlo. Informuje ich, že počul hovory o záchranných tímov v rozhlase a že ich čoskoro zachránia. Počas jedla Eubin uvidí fotografiu páru a ich dieťaťa. Tiež vidí mliečne fľaše, ale nevidí žiadne známky dieťaťa. Spýta sa muža, kde je jeho dieťa, ale ten hovorí, že žiadne nemá. Jun-woo omdlieva a Eubin si uvedomuje, že ich zdrogovali a že muž nie je tým, za koho sa vydáva. Muž vstane a ťahá Eubin k izbe, kde na ňu čaká jeho nakazená manželka. Muž im ďakuje, že prišli, pretože jeho manželka hladuje už dni. Pascuje Eubin s jeho manželkou a drží dvere zamknuté. Jun-woo sa postaví, ukazuje pištol na muža a vyhráža sa, že ho postrelí, ak Eubina nepustí. Muž pustí lano, ktoré drží späť jeho manželka, a Jun-woo sa vrhne po lanku, pustí pištol. Eubin je počuť kričať, zatiaľ čo muž vyjednáva s Junom-woom, že mu dovolí žiť, ak Eubin zostane. Kričanie vnútri miestnosti ustane a Jun-woo predpokladá to najhoršie. Muž odomkne dvere, otvorí ich a pustí Eubinu, ale ona spacifikovala jeho manželku a zastrelila ho. Ale výstrely pritiahnu hordu nakazených, bez nádeje na útek. Eubin sa rozhodne, že by sa mali zabiť predtým, než dorazí horda. Jun-woo súhlasí a núti sa namietať pištol na Eubina. Práve v tomto okamihu počujú helikoptéry, ktoré preletia okolo. Rýchlo bežia na strechu, kde ich sleduje horda nakazených. Pár je zatknutý na streche a nakazení sa prerušia cez dvere, kým sa neobjaví helikoptéra a vojaci začnú strieľať na hordu. Rýchlo sa dostanú na helikoptéru a odlietajú. Počas letu získa Jun-woo signál a zistí, že veľká časť metropolitnej oblasti je ovplyvnená s odhadovanými 50 000 nakazenými. Tiež vidí, že mnohí preživší zverejnili svoje fotografie a polohy na sociálnych médiách podobne ako on. A záchranné tímy tieto informácie využívajú na ich nájdenie a zachránenie.